Takže ahoj, dúfam, že nahrávam. Počkajte, pozriem sa. To dúfam. Ako môžete počuť, tak mám pozadí pesničku. To sú No takže, toto by bolo také oddychové video, kde by sme si hovorili, všeličo. Takže, ako prvé, ja sa pozriem na vaše komentári, ale stále ste mi ešte asi napísali, že ako chcete, aby som hral hru. Vidím, že mám 8 odberateľov, takže za to vám ďačím. A dobre, ideme na druhú otázku. Druhá otázka je. Počkaj, to nie je otázka. No. Tak, viete. No, Minecraft by som natáčal niekedy s kamošmi, ale toto video bude mať málo minút, lebo potom mi to málo ide. No viete, nedá sa mi to dať na YouTube a tak ďalej. Takže môj notebook si musí na to zvyknúť a až potom môžem jak hodinové alebo tak zás natáčať, takže to je všetko. A dúfam, že ma počujete, lebo minule mi hovoril kamo, že ma tam totálne vôbec není počuť. Mal som dosť nahlas tú pesničku. Videl som to, takže prepáčte mi za to. Takže toto je asi všetko z dnešného videa a ahoj!